Takže zdravím vás na kanále Frogtech Tips. Dnes vám chcem ukázať jednoduchú výrobu. Papierové rúško, takto hociaké servítky, po prípade domáce utierky, toaleťák má určite každý doma, to je čo budeme potrebovať. Potom potrebujeme nejakú šnúrku, gumičku alebo čokoľvek uznáte za vhodné. A lepiacu pásku. Takže iba tieto tri veci. No a teraz poďme ukázať na to, ako vyrobíme rúško z týchto troch ingrediencií na kanáli Frogtech Tips pre ochranu proti koronavírusu. V prvom rade ešte chcem teda povedať, že nezabudnite, že keď si budete používať papierové rúško, tak akokoľvek si na neho kýchnete, treba ho vymeniť okamžite, spravte si viacej na cestu. Keby ste niekam išli a chcete používať papierové rúško, tak určite si ich spravíte aspoň 2-3 do zásoby. A ďalšia vec, keď aj doma si dávate doma rúška, nezabúdajte, že rovno, ak je prateľné, vyprať, ak jednorazové, zahodiť a umyť ruky aspoň 20 sekúnd štýlom, ako to všetci odporúčajú. Toto tu vysvetľovať nebudem, od toho som tu není. Teraz vám teda ukážem pre nedostatok rúšok, ako si doma rýchlo vytvoriť rúško a ísť kam potrebujete s tým, že fakt to zvládne každý, možno aj vaše dieťa. Takže poďme na to a ukážeme, ako to spraviť. Dobre, takže urobíme tú papierovú masku. Takže, čo budeme potrebovať, sú 3 papiere, 3 toaletné utierky, okay, takže zoberieme si pásku a zalepíme si tieto 3 dokopy. Takže to máme. Teraz si pripravíme špagát. Takže špagát si zoberieme, môžete podľa ruky, aby ste mali také očko. Ďalšia bude vlastne taká istá. Teraz si to zviažeme. Takže teraz si zložíme tento papier týmto štýlom. Druhá strana. Teraz jednoducho preložíme jednu stranu sem, druhú stranu sem. Takže zoberieme si hosku, navlečeme. Zložíme si to približne na dĺžku jedného papiera. Tú dĺžku si musíte odhadnúť sami podľa dĺžku vašej tváre, ale každopádne urobíte jedno, druhé a zistíte, ako to má byť preložené. OK, teraz si tu prichytíme, tu tento koniec. Teraz si prehodíme druhú stranu. Takže druhú stranu si urobíme takisto. Navlečeme. Prilepíme. A máme to hotovo. A teraz vám ukážem, ako sa krásne dajú dať na tlak.
Takže, táto maska je hotová, je to papierová maska, ako som vravel, treba, ak do nej pichnete alebo niečo, pravdepodobne sa roztrhne. Vidíte, že celkom pekne sa dá roztvoriť a nevyzerá to až tak zle, ale je to z papieru, no. Viete, papier je papier a ľahko sa ničí.